Pozvanie dnes ku nám do štúdia prijal pán Rudo Tesár, ktorý je edtech podnikateľom a tvorí rôzne vzdelávania na báze nejakých digitálnych kompetencií alebo zručností pre deti aj dospelých. A jeho vášňou, ako vieme, je budúcnosť vzdelávania, možno nejaké moderné trendy, ktoré priniesol zo zahraničia. Uvidíme neskôr ďalej v rozhovore. A čo ma tiež zaujalo a myslím si, že je veľmi potrebné pre túto dobu, práve sklbiť nielen vzdelávanie, ale aj samotné hodnoty alebo nejakú ľudskosť, niečo, čo je človeku prirodzené a čo nám neraz chýba. Žiaľ, vítajú nás. Ďakujem. Dobrý deň, ahojte. Rudy, ty sa venuješ prioritne rozvoju talentu. Keby si nám mohol priblížiť, že čo to podľa teba talent je a či skutočne má každý človek talent. Možno neraz najmä slovenskí, možno aj českí mladí ľudia majú pocit, že nie sú dostatočne talentovaní. Zvykneme sa porovnávať a väčšinou teda s lepšími. Tak skús nám priblížiť, že či máme naozaj všetci talent a ak sa nám zdá, že nie, tak ako ho v sebe objaviť, rozvinúť. A tých pohľadov na to, že čo je talent, ako funguje talent, je samozrejme neskutočne veľa. Asi toho ľudí na planéte Zem. A čo ja môžem z praxe povedať, a tú moju skúsenosť osobnú, je to, že ešte som nestretol človeka, ktorý by nemal talent na niečo. A tam je možno naozaj na mieste si vysvetliť, že ako, povedzme, ja vnímam talent. A pre mňa je to nielen to, že niekto niečo dokáže, niečo vie a vie to skvelým spôsobom, ale je to aj doprevádzané radosťou toho človeka. To znamená, veľmi stručne povedané, pre mňa talent znamená, že niekto niečo vie a dokáže výnimočným spôsobom a navyše ho to ešte teší. A z tohto uhla pohľadu je to potom o tom, že nenašiel som ešte človeka, nestretol som sa s človekom, ktorý by nemal vášeň pre niečo. Tá rozhodnosť je mega veľká. Každý niečo prináša, každý v sebe niečo má. Čo ale ja vidím o svojich tímoch, povedzme ľudí, s ktorými spolupracujem na tom, čo robíme, prípadne v tých tímoch učiteľov alebo aj podnikateľov a tak ďalej, pre ktorých zase slúžime tými našimi produktmi, je to o tom, že ten talent v každom z nás buď sa už prejavil a ten, ktorý človek, to, ktoré dieťa už cíti z niečoho radosť a baví ho niečo robiť, niečomu sa venovať, alebo naopak to potrebuje trošku takú asistenciu, trošku pomoc objaviť. To je možno ako keby také premostenie k tej tvojej otázke alebo podotázke, ktorá sa týkala toho, že ako to v sebe objavovať. Jedna z tých veľmi pragmatických ciest je jednoducho všímať si to, čo ma zaujíma, čo ma baví. A ono v tom veľmi pomáha taká retrospektíva. U tých detí je to samozrejme ešte veľmi otázne, taká retrospektíva, ale u ľudí, ku ktorým sa dnes prihovárame, a to sú už vlastne mladí dospelí a dospelí, a tá retrospektíva znamená hľadieť chvíľku späť, pozerať sa jednoducho na uplynulé týždne, mesiace, pár rokov dozadu a klásť si otázku, ktoré z tých momentov si dodnes pamätám, boli pre mňa silné a cítila som, že ma neskutočne nadchli. A vtedy som dal zo seba naozaj to najlepšie, čo dokážem. Takže to objavovanie talentu samozrejme je ďaleko sofistikovanejšia záležitosť. Vieme, že je to náročné hlavne v tom vedieť pomenovať tie silné stránky, vedieť pomenovať priestory na zlepšenie. Ale tak naozaj veľmi pragmaticky každodenne povedané je to o také schopnosti reflektovať na to, čo prežívam, čo sa so mnou deje a pamätať si okamihy a vedieť si trošku sama pre seba predstaviť a analyzovať tie okamihy, kedy som cítil nadšenie, kedy som bola nadšená pre niečo a naozaj som cítila aj zo strany svojej a zo strany ostatných to staré známe. Toto si urobila fakt dobre, toto si urobil fakt dobre, to sa nám páčilo. A stačí mať iba talent? Zistíme, že objavili sme v sebe talent. Stačí to? A aj keď ho objavíme, tak akým spôsobom ho rozvíjať? Mám to šťastie v živote, že môžem byť pri tom, keď dievčatá a chlapci v našej dedine rozvíjajú svoj talent pre šport. Takže ja trošku sa premiestním z tej pôdy akademickej a podnikateľskej na chvíľočku do toho dedinského futbalového klubu. A tam niekde je možno odpovedať na tvoju otázku. A nestačí mať talent. Lebo to je to, ten talent sa za prvé neobjavuje z večera do rána. A druhá dôležitá vec, tie jeho prejavy v každodennom živote sú rôzne. To, ako ho skutočne
pestovať, že nestačí len ten talent. Ten šport je veľmi pekným príkladom. A vidím za tých pár rokov, čo som pri tom dedinskom futbale, aj na svojom synovi, ale aj na ostatných chlapcoch a dievčatách, že talent nestačí. Decká, ktoré prednedávnom nevedeli behať, nevedeli chodiť dokonca, takým tým zdravým, normálnym spôsobom, tie decká postupne týždňami a mesiacmi trénovania objavujú a rozvíjajú v sebe niečo, čoho predtým neboli schopné. Ten talent podporený tým neskutočným, tou drinou, tou systematickosťou, tým časom, ktorý tomu venuješ, sa skutočne brúsi ako ten diamant. Čiže ja by som povedal inak. Ten talent je nejaký základ, ale podobne ako diamanty vznikajú pod enormným tlakom a teplotou, a aby z nich boli brilianty, potrebujú to brúsenie, tú ruku a to oko toho majstra, tak skutočne aj talent nestačí. S talentom treba pracovať. Dokonca potom aj pri tom dedinskom športe, ale nakoniec aj už v tej praxi, aj na vysokej škole alebo v tej podnikateľskej praxi vidíš, že veľa mladých ľudí, ale aj ľudí už dospelých sa dokážu z toho, by som povedal, že až uhlia, zmeniť pod okolnostiami skutočne na také tie diamanty. Takže talent nestačí, talent treba rozvíjať a je to záležitosť veľmi taká dlhodobá a konzistentná. Prakticky povedané, keď sme začali dnes tým, že aké dôležité je si všímať, čo ma baví, zaujíma, nadchýňa, ale nie len to, ale aj teší, tak potom je to o tom, že to je ten začiatok, to je ten prvý moment, ten prvý krok. A potom vystavovať samého seba skúškam v rôznych situáciách, skúmať, ako reagujem a skúmať, čo z toho, čo ma nadchýňa, využívam, je to, čo sám môžem robiť preto, aby som ten svoj talent cibril. Dokonca, ako sa vraví, je to také obľúbené slovo, že opúšťať svoju komfortnú zónu. Každý deň je a sme svedkami momentov, ktoré nás nechávajú čeliť niečomu, čo nám nie je príjemné. Čo je možno na také prekonávanie samého seba. A to si myslím, že je presne tá teplota a ten tlak, ktorý je potrebný na to, aby sme ten svoj talent cibrili, pretože vtedy ideme za hranice toho, čo si myslíme, že dokážeme alebo zvládneme. Ja možno k tej téme poviem iný príklad, ktorý možno bude uchopiteľnejší, a to je to, že ja som nikdy neveril tomu, že dokážem založiť školu. Ja som vždy veril tomu, že dokážem učiteľom a školám dať niečo, nejaký nástroj, produkt, ktorý im môže pomôcť niečo lepšie učiť, niečo ľahšie učiť. A ten tlak, tá teplota, tie okolnosti boli tie, že v zime sme rozbehli školu pre deti, ktoré utekali z Ukrajiny. Dnes máme tisícky študentov po celom svete a každý večer, keď sme sa spolu s mojím partnerom vo firme, keď sme sa sami seba pýtali, že či robíme normálnu vec, pretože my nevieme, ako sa robí škola, každý večer sme súčasne odpovedali sami sebe, je jedno, čo si o tom myslíme, takéto sú okolnosti a my musíme opustiť to, na čo sme zvyknutí a risknúť to, že objavíme niečo a možno sa aj popálime. Ale dnes z odstupom času vidím, že práve tá hlboká zmysluplnosť toho rozhodnutia opustiť tú komfortnú zónu priniesla také prvé ovocie a možno v priebehu tohto rozhovoru ešte sa párkrát dostaneme k tým objavom, čo nás to naučilo. V podstate si to tak pekne premostil, tak zaujíma ma, akú úlohu pri tom zohráva škola pri rozvoji talentu? Brutálnu. Brutálnu. Škola pre mňa je jednoducho jedna obrovská simulácia. To je pre mňa ako keby brutálne ihrisko. Tak sa možno dostávam zase k tomu športu. Školu vnímam ako ihrisko. A škola je relatívne bezpečný priestor. A v podstate, čo riskujete? A keď to vezmem tak, že každodenne, tak riskujete to, že uspejete, neúspejete v skúškach, ktorým čelíte. To sú písomky, testy, skúšanie, možno zápočtovky a tak ďalej. Ale vo všetkom tom je stále ukrytý element toho, že to všetko sa deje v relatívne bezpečnom prostredí. Neriskujete to, že by ste prišli o život alebo o zdravie, neriskujete to, že by ste nemali čo jesť, neriskujete to, že by ste prišli o bejvák a tak ďalej. Jednoducho ste v relatívne bezpečnom prostredí. To, že si my z toho robíme veľmi vážnu vec, to je možno téma na iný rozhovor, ale keď sa vrátim naspäť k tvojej otázke, škola je miesto, ktoré je ideálne na to, aby boli vytvárané podmienky preto, aby sa mohlo prejaviť v
čom som dobrý a naopak, o čom snívam a chcel by som dosiahnuť a potrebujem k tomu nejaký stimul, potrebujem k tomu nejaké know-how, potrebujem k tomu nejaký návod. A tento návod si potom testujem. Takže pre mňa škola je ešte raz jedno obrovské laboratórium, jeden obrovský simulátor, je to niečo, kde by som mal cítiť tú slobodu, urobiť chybu, pomýliť sa, poučiť sa. A škola je unikátna ešte v jednej veci. Je to vlastne jedno z mála miest na svete, kde, a teraz sa na to pozriem z pohľadu aj študentov, ale aj vyučujúcich, je to vlastne jedno z mála miest na svete, kde vás platia za to, že ste zvedaví, že skúmate, že objavujete, že sa challengeujete a tak ďalej. A z pohľadu študentov to vnímam tak, že ľudstvo, ten národ, v ktorom žijete, vám verí, že dokážete objavovať, byť zvedaví a priniesť niečo hodnotné a preto sa veľmi radi daňoví poplatníci zložia na tú vašu školu. Učitelia, vyučujúci sú zase tí, ktorých ten job a poslanie je tiež financované s vierou, že dokážu byť nápomocní a tie podmienky pre tých študentov takto vytvárať. Ale aj sami, že sa rozvíjajú, sami niečo v sebe objavujú. Že pre mňa tá škola je také, ja by som povedal, že až divoké miesto, ktoré by malo byť práve takým tým simulátorom, tým cvičiskom, tým trenažérom na to, aby ste mohli cibriť svoju zvedavosť a svoju schopnosť objavovať a učiť sa. Znie to tak úžasne, ale ja mám niekedy dojem, že nie je to celkom tak, že deti práve keď sú zvedavé, tak vyhľadávajú si informácie na internete, niekoho baví biológia, niekoho geografia a podobne. Ale mnohokrát je to práve ako keby mimo tých školských predmetov, že ten pocit, čo sa musím naučiť, okamžite ako keby to zvedavosť nejako dával do úzadia. A hneď je tam nejaká nechuť alebo možno stres zo zlej známky, pretože ak nebudem mať dobré známky, nedostanem sa na strednú školu, na ktorú chcem, alebo na vysokú, alebo študenti možno si povedia, nedostanem sa na doktorantské štúdium a tak ďalej, alebo do práce, do akej chcem. Čiže príde mi to trošku ako myšlienka krásne, ale neviem, či je to naozaj aj v našich podmienkach. Tak myslíš si, že naozaj je to tak? Keď by to tak bolo, ja by som sa tešila, keby aj učitelia boli zvedaví a stále sa vzdelávali a inovovali možno svoje poznatky aj žiaci a študenti. Len nieraz mám pocit, že tá zvedavosť je práve v iných oblastiach, ako práve v tých študijných predmetoch. Áno, ja súhlasím s tým, že tá predstava, ktorú som tu odprezentoval, je taká idealistická. Na strane druhej vnímam, a to je možno moja odpoveď na tvoju otázku, ako veľmi škola skutočne taká je, skutočne také miesto je. To je nevyhnutnosť, aby sa to stalo. Je to vedomé rozhodnutie toho, že chceme nakalibrovať školy tak, aby opätovne sa kryli s tým, o čom je život. Ono totiž, čo si ja vnímam, je to, a ty si to pekne Júka popísala, neexistuje moment, kedy by sa dieťa alebo mladý človek neučil. Či si to uvedomujeme alebo neuvedomujeme, či to robíme teda vedome alebo nevedome, neustále sa učíme, neustále každú skúsenosť nejakým spôsobom reflektujeme, či vedome alebo nevedome. A to, že deti alebo mladí ľudia dnes sa orientujú v tom, že majú dostupné brutálnym spôsobom informácie, môžu konfrontovať to, čo zažívajú v škole s tým, čo sa deje mimo školy, to len dôkaz toho, ako veľmi potrebujú školy zmeniť spôsob a hlavne nástroje, ktoré využívajú. Ide vlastne o jednoduchú otázku, a to je to, že ak predpokladáme, že deti a mladí ľudia sa neustále učia, ako veľmi, ako inštitúcie, chceme a sme pri tom. Ako veľmi pri tom asistujeme. Ako veľmi sme out, ako veľmi sme mimo ten prirodzený flow, mimo ten prúd učenia, ale naozaj sme pri tom. Ja by som dokonca povedal, že čím hlbšie a čím viac spoznávame rôzne školy, rôznych učiteľov, rôzne týmy, ktoré vyučujú, tým viac si uvedomujem, že vlastne dnes je aj v tom vzdelávacom systéme, ktorý veľmi často podstupuje kritiku, je pritom veľmi veľa tých ostrovov pozitívnej deviácie. Že sú buď individuálne pedagógovia, alebo individuálne študenti, ktorí už dnes reprezentujú tú budúcnosť, a to je to, využívajú všetky možné nástroje na to, aby mohli skúmať tento svet. A pokiaľ sa ku ním prihovára cez videá na streamovacích službách, pokiaľ sa s nimi takýmto spôsobom dokáže svet deliť cez sociálne siete, využívajú to. Nebojujú s tým.
využívajú. Kladú si jednoduchú otázku a to je to, ako to môžeme konštruktívne využiť. A v tomto celé vlastne tkvie, že školstvo nemôže byť inštitúcia. To, že potrebuje organizácie, ktoré manažujú, ktoré nejakým spôsobom vykonávajú tú službu a poskytujú ju deťom alebo mladým dospelým alebo dospelým ľuďom, je jedna vec. To je nutné, to je nevyhnutné. Ale samotný proces učenia, samotné osnovy, ten priestor, kde sa učíme, potrebuje brutálnym spôsobom reflektovať na realitu. A na to, akým spôsobom sa každých pár rokov mení nejaký trend, ako objavujú ľudia niečo nové, ako sa definitívne učia. Takže môj názor je, že nie, že je to niečo, čo je, že dnes mimo, neexistuje to, nefunguje to. Funguje to, existuje takýto spôsob vnímania, učenia a školstva. Deje sa to na našich školách, deje sa to aj tu. Len ide o to, do akej miery tomu venujeme pozornosť, ako veľmi na to dokážeme ukázať prstom, ako veľmi to dokážeme vyzdvihnúť a použiť ako príklad tej dobrej praxe, že pozrite, vieme to robiť. Na tejto škole sa možno streamuje každý deň gigabajty videí. Neviem. Ale deje sa to podľa mňa. Podľa mňa na tejto škole aj dnes, presne v tejto chvíli, je to o tom, že stovky študentov držia v rukách mobilný telefón a niečo robia. V tom prípade, ak to na chvíľočku prepojím so školou a s tým prostredím, možno práve niečo hľadajú relevantné, čo by im pomohlo na skúške, alebo pri experimente, alebo ja neviem, v rozhovore, to je jedno. Deje sa to, len otázka znie, ako veľmi to sme ochotní pomenovať a povedať, že to príjmame ako spôsob a štýl, alebo súčasť vyučovania. Neviem, či som odpovedal na tvoju otázku. Ale áno, a teším sa z toho, že sú ľudia, ktorí stále nachádzajú práve tie dobré veci na súčasnom školstve, takže tento spôsob myslenia a nazerania by sme si mali osvojiť asi čím viacerí a hľadať práve tie ostrovčeky pozitívnej deviácie, alebo ako si to nazval. Premostila by som možno na problematiku zmeny. Je zmena nevyhnutná? Čo obnáša? A keď zmena, tak my vieme to, že zmena je neustále prítomná. Že sa jej nevieme vyhnúť. Že dnešný deň je jemne iný, ako bol ten včerajší. Tento moment je jemne iný, ako bol ráno. Čiže neustále sa niečo mení. Vidíme to nakoniec okolo nás. Snažíme sa uchopiť a vedieť, trekovať, sledovať tú zmenu. Veď krásnym príkladom je to, že nejeden z nás sleduje predpoveď počasia. Teda, že čo sa vo finále asi tak zmení v nasledujúcich hodinách a ako sa na to mám nastaviť. A zmena je nevyhnutná. My vieme to, že je tu, ako som povedal, neustále prítomná. Otázka len znie, akým spôsobom sa dokážeme so zmenou vysporiadavať. A nedá sa to jednoducho uchopiť. Dám jednoduchý príklad. Ja som prednedávnom svojmu synovi vysvetľoval, že to médium, ktoré prenáša energiu na našej planete, je voda. Pre mňa samého bolo šokujúce poznanie práve vďaka spolupráci so školami, že mi jeden učiteľ vysvetľoval, že vodu nemožno zastaviť. Prenos vody, premenu vody nie je možné zastaviť. Nedokážeme tomu zabrániť. A keby sme ju uzavreli v nejakom priestore, tá voda si nájde cestu, ako unikne. Pretože potrebuje ďalej drivovať, ďalej potrebuje hýbať energiou a prenašajú ďalej, aby sa tu diali tie veci na planete, ktoré sa dejú. Keď to vrátim k tej otázke samotných zmien alebo zmeny a človeka. My máme také dve zásadné poznania. To je to, že buď tú zmenu príjmate, ste príjimateľom zmeny, alebo sme tí iniciátori zmien. Odpoveď na otázku, kedy sa cítime príjemnejšie, si každý môže dať sám. Život zatiaľ ukazuje, že vždy zaujímavejšie a atraktívnejšie byť iniciátorom zmeny, ako je príjimateľom. Lebo každá takáto póza, buď príjimateľ alebo iniciátor zmeny, si vyžaduje úplne iný postoj, úplne iné techniky a iné zručnosti. Ale čo je zásadné, druhé poznanie, teda jedno je to, že zmena je tu prítomná a sme tí príjimatelia alebo iniciátori. Druhé poznanie je, že zmena sa vždy lepšie zvláda v spoločenstve. Zvládnuť zmenu individuálne je vždy náročnejšie, namáhavejšie, než ju zvládnuť v spoločenstve. Byť súčasťou tímu, byť súčasťou nejakej komunity, ktorá čelí zmene, je vždy nielen lepšie ako človeku nebyť sám, ale je to aj konštruktívnejšie, je väčšia nádej na to, že ju zvládneme.
A z tej teórie rýchlo do praxe, veď my to vidíme vlastne, keď sme sa dotýkali toho učenia, a vidíme to vtedy, keď sa na vyučovaní udeje to, že kedykoľvek deti čelia zmene, ako napríklad pani učiteľka, pán učiteľ nás prekvapili, pretože povedali, že si napíšeme 5 minútovku, tak môžeme vidieť úplne jednoduchý fenomén. Vždy sa to stane. Deti sa na seba pozrú, najprv prekvapenie, zdesenie, a potom v tých očiach uvidíte taký ten nenápadný náznak toho, že veď spolu by sme to mohli zvládnuť. Že veci nejako poradíme, veci nejako pomôžeme navzájom. Už akúkoľvek formu to má, či si budeme našepkávať, či si budeme šerovať medzi sebou ťaháčiky a podobne, tam vidíme ten signál toho, že ľudstvo je nastavené na to čeliť zmene ako skupina, nie ako individuum. A ako môžeme zmenou previesť sami seba a súčasne ako môžeme pomôcť druhým pri tomto prevádzaní zmenou? Možno by som odpovedal na takej úrovni, že zase individuálnej a skupinovej. Tá individuálna spočíva v tom, že či rozumiem ja ako človek, či rozumiem tomu, čo zmena vyvoláva vo mne, čo prežívam, čím si prechádzam, aby som vedel adekvátne reagovať. Inými slovami poviem tak veľmi pragmaticky, vieme, že väčšina z nás, vlastne všetci, úprimne na planéte, väčšinou, keď čelíme zmene, ktorú inicioval niekto iný, tak prirodzene máme tendenciu ísť do emócií. Čo znamená, že buď ju odmietame, alebo máme z nej strach. Prípadne niektorí z nás máme tú tendenciu sa tváriť sentimentálne a spomínať na časy, kedy táto zmena tu ešte nebola. A každopádne sme v emóciách. Uvedomenie si toho, že so mnou lomcujú emócie a že toto je moja prvotná reakcia na akúkoľvek zmenu, ktoré čelím, neznamená nič iné, iba lepšie porozumieť, čo sa so mnou deje. A ak sú to emócie, dať tým emóciám možnosť sa prejaviť. My vieme, že oni sú ako tá pára v tom tlakovom hrnci. Pokiaľ rozumiem, že teraz som v emóciách, tak je to o tom, že možno mám spôsob, už dnes stratégiu, ako sa s tým vyrovnávam. Možno sa potrebujem z toho vyrozprávať. Možno potrebujem ísť a potrebujem si zabehať. Sú ľudia, ktorí naopak potrebujú jednoducho totálny úlet, totálny extrém, prebiť to nejakými inými emóciami, takže doprajú si adrenalín, alebo ja neviem čo. V každom prípade je to veľmi autentická a úprimná reakcia, ale tá vyplýva z toho, že rozumiem tomu teraz, že som v emóciách. A ako sa vraví, že emócie, to je veľmi namáhavý stav, to vás vyčerpá, tak v jednom momente je to o tom, že tie emócie pominú. A začne prirodzene štádium, kedy si ako človek, stále ešte na tej individuálnej úrovni, začnem klásť otázky. Do akej miery sa ma to týka? Čo s tým budem robiť? Ohrozuje ma to nejakým spôsobom? Dá sa to zvládnuť? Mám na to, aby som to zvládol? A to je opäť to štádium, kedy ako človek, ak rozumiem tomu, že si začínam klásť otázky, potrebujem nájsť partnerov, ktorí mi na tie otázky odpovedia. To je ten moment, kedy mnohí ľudia siahnu po mobilných telefónoch. Opäť raz, aby hľadali a cez doktora Google našli odpovede na tie svoje problémy, ktoré majú. To sú tie momenty, kedy vidíme, že ľudia telefonujú na linky dôvery, pomoci, podpory. To sú tie momenty, kedy kolegovia sa začínajú na nás obracať s otázkou, čo to vlastne znamená v praxi, čo s tým budeme robiť. Ale vidíme to aj medzi deťmi, aj medzi mladými ľuďmi. To sú tie okamihy, kedy začínajú vznikať rôzne skupiny, skupinky. A to je jedno kde, či na TikToku, alebo vznikajú v rámci nejakého krúžku alebo nejakého športového klubu, keď jednoducho potrebujú sa tie ľudia s niekým už začať rozprávať o tom, čo to znamená v praxi. A potom, a to je to, že v tom individuálnom prežívaní zmeny príde okamih, kedy si vieme položiť otázku, mám na to? Mám všetko, čo potrebujem k tomu, aby som to dokázal, aby som tú zmenu zvládol. A vtedy sa začíname učiť. Vtedy začíname hľadať to know-how, vtedy začíname objavovať nástroje na to, aby sme tú zmenu dosiahli. Takže to je na tej úrovni individuálnej, na tej skupinovej veľmi stručne. Krásny príklad je to, že keď deti čelia, vrátim sa k tomu tej škole, keď čelia problému a zmene, v tej chvíli sa prepájajú, sa spájajú, chcú byť spolu. Chcú to vyriešiť spolu. Je to mechanizmus starý milióny rokov, je osvedčený, táto stratégia brutálne funguje. Takže možno ten odpoveď je, nechajme tie deti sa spojiť, aby ten problém vyriešili spolu. Keď hovoríme o vysokej škole, čím viac tých spoločných projektov, čím viac tých spoločných skupinových zadaní prítomných, o to lepšie.
Pretože my vieme jednu vec a to je to, že tá matematika v tíme vždy prekoná a tá schopnosť týmu vždy prekoná individuálneho hráča. Vždy. A práve preto si myslím, že na tej skupinovej úrovni zvládnuť zmenu a čeliť zmene prirodzené je umožniť ľuďom spojiť sa. Neprerušovať to. Nezasahovať do toho. Je to nebezpečné a my vieme, že z pohľadu stratégie prežitia je to súčasne nekonštruktívny prístup. Brániť deťom a dospelým spájať sa za účelom prekonania problému. A možno budem sa vrátim k tomu príkladu s tou našou ukrajinskou školou, s tou iniciatívou vzdelávacou. Vidíme jednu vec. Boli sme dvaja. V priebehu pár týždňov sme sa spojili s ďalšími 3 ľuďmi a 5 ľudí sme boli schopní vyriešiť zásadný problém a to bolo, kde nájsť učiteľov, ktorí budú učiť tie utekajúce deti. A toto sme vyriešili v priebehu 2 či 3 týždňov. Vytvorili stabilný tým učiteľov, ale len ich a našim prepojením mohlo vzniknúť to kritické množstvo na to, aby sa konečne naplno a rozbehol na plné obrátky projekt, ktorý dokáže slúžiť tisíckam detí. Sami by sme to nikdy, to je to, čo si vždy s Palom, s mojím spoločníkom vravíme, keby to bolo na nás dvoch, s vysokou pravdepodobnosťou už o týždeň po našom nápade, by sme tento nápad nemali. A vôbec nič by sme zásadne nepodnikli, nebyť toho prepojenia s inými ľuďmi. A tak sa dostávame k tej myšlienke, ako skupina čelíme zmene oveľa jednoduchšie a ľahšie, ako keď sme na to individuálne. Môže to súvisieť aj s tým, že keď jeden, dajme tomu, má krízu, že nedáme to, nezvládneme to, práve vtedy druhý má akurát ten optimizmus a energiu a možno povzbudzuje ostatných, že vždy je aj v tomto taká vyváženosť, že niekto je ten, čo v tejto chvíli ťahá tých ľudí ostatných a aj možno tých, čo sú v tej chvíli práve tí frfloši alebo skeptickí voči tej zmene. Môže to súvisieť aj s tým? Si to krásne vystihla. Táto rovina je presne tá povahová. To je tá charakterová, tie črty každého z nás. My vieme, že každý z nás dokáže potiahnuť, dokáže prirodzene prejaviť svoj talent v nejakých okolnostiach, v nejakých podmienkach. Tá variabilita toho, že sme rôzni, napríklad sa prejavuje týmto, že jeden to už vzdáva, druhý to potiahne, alebo povzbudzuje tých ostatných. Tá iná rovina je, že sú ľudia, ktorí sú vďaka svojmu talentu schopní vidieť niečo, zahliadnúť alebo pospájať vo svojej hlave okolnosti tak, že im to dá zmysel a uvidia východisko. Je to aj o tom, že sú ľudia, ktorí to radi odmakajú, ktorí majú radi tie zadania, že niekto im niečo zadá, oni vedia presne, čo majú spraviť. Inými slovami, dostávame sa presne k tej variabilite, že prečo je tak dôležité spoločenstvo, komunita, tím. Bo talent, keď sa vrátim k tej téme a tým odpoviem, ten talent je totiž, alebo objavovanie talentu a jeho rozvoj a rozvíjanie nie je o individuálnom úspechu. To je vedľajší účinok toho celého. Primárne ide o to, že keď objavíme talent, alebo definujeme talent, identifikujeme talent, tak potom je to o tom, ako tento talent prepojiť so zvýškom talentov v tom tíme. To je presne to, keď identifikovať talent napríklad na škole, napríklad na vysokej škole, znamená mať schopnosť zo strany vyučujúcich, mať schopnosť zo strany manažérov školy, dbať o to, aby neustále vznikali týmy. Mať tak veľa tých predmetov, úloh a tak dizajnovaných tak, aby boli výsledkom toho týmy, pretože objavím svoj talent alebo identifikujem svoj talent a rozvíjam ho, nestačí. Prepojiť ten talent s ostatnými a vytvoriť tú kolektívnu inteligenciu, vytvoriť ten kolektív spolu, má brutálnu silu a to sa musíme učiť. Čiže inými slovami, keď sa dostávame k tým, že odpovediam na otázku a kam a akým spôsobom urobiť zo školy ten tréner a simulátor a reálneho života, tak pokiaľ vieme, že čisto zmeny, čisto rôzne typy ťažkých skúšok a tak ďalej, keď vieme, že výsledkom je, že to spoločenstvo to vždy zvládne lepšie, tak v konečnom dôsledku škola je tou pôdou, tým laboratóriom, kde by sa malo brutálne experimentovať s tímovou spoluprácou. Nastavovať ju, učiť ju, vyladzovať ju. Inak je to aj niečo, čo môže veľmi pomôcť samotným tímom vyučujúcich. Lebo ak pestujete tímy, tak jeden z tých nepredpokladov, ale aj dôsledkom môže byť, že nevdojak potrebujete pestovať aj týmy učiteľov. Že to cibrí niečo aj na učiteľoch.
A tá schopnosť identifikovať u študentov talent, prepojiť ich s inými, ktorí sú tiež a majú v niečom nejaký dar, nejakú silu, táto schopnosť nejakým spôsobom dokáže nepriamo ovplyvňovať aj to, že takto začíname vnímať spoluprácu v tímoch učiteľov. Takže v tomto ja vidím ako keby obrovský význam toho, že zmeny sú výzvy. Individuálne porozumieť tomu, čo sa so mnou v tej zmene deje, je veľmi, veľmi dôležité, aby som vedel adekvátne pomôcť sebe. Ale prepojiť sa s nejakou skupinou ľudí znamená byť schopný pomôcť iným, ale súčasne vedieť, vyladiť to, ako uplatniť seba samého čo najlepšie v spoločenstve. A toto je neskutočná sila a potenciál škôl. Niektoré to využívajú menej, niektoré vôbec. Ale neviem, či som odpovedal na tvoju otázku. Určite áno. A keď sa posunieme o krok ďalej, už do kariérneho života, tak ako schopnosť príjmať a iniciovať zmeny ovplyvňuje kariéru jednotlivého človeka alebo skupiny ľudí? Alebo možno aj život vôbec. Všeobecne, ako sme to rozšírili. Niekde som čítal, že 75% detí, ktoré minulý v septembri nastúpili do školy, bude v budúcnosti robiť joby, ktoré ešte neexistujú. A to preto, že ešte nebola objavená technológia, ktorá tie kariéry vygeneruje. To máme krásny príklad v tom, že nikto ani netušil pred 10 rokmi, ako brutálne a aké odvetvie bude digitálny dizajn. Nikto ani netušil ešte pred 7 rokmi, aký vplyv na celé odvetvia bude mať, že user-generated content. Content, ktorý vyrábame všade, na všetkých tých sociálnych sieťach a cez rôzne appky a tak ďalej. A že k tomu vzniknú úplne nové odbory, ktoré sa tomu budú venovať. Schopnosť teda prijať zmenu, byť schopný sledovať tú zmenu a reagovať na ňu, je na kariéru dnes, alebo má kariéru dnes fatálny dopad. Študenti tejto a ďalších univerzít s vysokou pravdepodobnosťou budú svedkami toho, že kým príde rok 2030, tak napríklad rozšírená realita bude realitou, ktorá obohatí brutálne milióny zážitkov v rôznych odvetviach. Kto z týchto študentov sa dnes reálne učí dizajnovať, animovať, umiestňovať, lokalizovať, vypočítavať materiály v virtuálnej realite? Kto sa dnes učí robiť architektúru vo virtuálnej realite? Ale vieme, že kým skončia túto školu, prípadne ak ju končia tento rok, tak oni budú svedkami v praxi, že už o 2-3 roky sa budú preúčať to robiť. A to je teda, opäť sa dostávame k tej téme, ak príjmeme to, že sa v konečnom dôsledku hlavne trénujeme na to, aby sme vedeli sa adaptovať a učiť, osvojať si nové zručnosti, tak ako to teraz robíme počas vyučovania alebo počas projektov a podobne. Ak to príjmeme ako celoživotný údel, tak potom vieme, že byť otvorený zmenám, dobre sledovať, čo sa deje, vnímať megatrendy, ktoré sa začínajú objavovať a objavujú sa vlastne už posledné sezóny stále a sú definované, sú dostupné, dajú sa načítať, čo sa bude v akých odvetviach diať. Znamená to, že vlastne bez schopnosti adaptovať sa na zmenu a bez schopnosti rozvinúť svoje zručnosti adekvátne, také, ktoré si zmena vyžaduje, si out. Už dnes si mimo biznis. Čiže inými slovami to sa dá povedať aj inak. A to je to, že pokiaľ sa chcem kvalifikovať na prvú ligu, a to neznamená robiť len pre high-endové spoločnosti alebo sám mať high-endovú spoločnosť a chcem byť pri tom, čo sa deje vo svete a riešiť zásadné problémy sveta, tak schopnosť prijať zmenu ako svoju kámošku, ako svojho kamaráta a ovládať zručnosti, ktoré mi neustále pomáhajú sa preúčať, má túto schopnosť sa neustále preúčať. Inými slovami, to nielen učiť sa nové, to je aj zabúdať to, čo už nepotrebujem a vylúčovať to z tých svojich postupov a praxe a schopností a návykov a tak ďalej. Byť schopný modelovať samého seba, to je presne ono, bez čoho to už nie je dneska kariéra možná. Ďalší pozitívny náhľad na zabúdanie. Áno, to je dobré, ale ten, kto zabúda, tak má obrovskú kapacitu učiť sa nové veci.
niektorí dokonca, čo zabudáme spontánne, máme horšiu pamäť. Máme nekonečnú možnosť každý deň sa naučiť niečo nové, čo možno už sme 100-krát vedeli, ale naučíme sa to znova. A zaujímavé je, že napriek tomu všetkému, že spoluvlastním softvérovú spoločnosť, nie som ITčkár. Ja som vlastne do toho odvetvia adoptovaný. Ale vďaka tomu, že som sa naučil počúvať, učiť sa od tých, ktorí sú okolo mňa a sú z toho IT biznisu a vyznajú sa vo veciach, ktoré robia, cítim, že začínam lepšie rozumieť tomu kmeňu, lepšie rozumiem a tej národnosti IT. A to len vďaka tomu, že proste som schopný opúšťať svoje presvedčenie, že som v niečom profi, že sa v niečom význam, že rozvoj človeka alebo učenie ľudí. Ak opustím na chvíľočku túto predstavu, tak schopnosť prijať, že som začiatočník v niečom, tak to je brutálna vec, pretože potom sa človek zbytočne netrápi tým, že nevie, ale práve naopak sa ti otvára hlava na to hľadať tých, ktorí vedia a skúmať, bádať, pátrať. A my vieme, a nie jedenkrát ten dôkaz máme v každodennom živote, ľudia, ktorí netušia, čo je a čo nie je možné, prečo sa tomu nikdy ešte nevenovali, sú často tí, ktorí prídu s tým nejakým prelomom, s tým hackom, lebo nevedia, že niečo nie je možné a dokážu to. A to je práve to, čo ja vnímam ako jedna z tých ďalších vecí. To je taký možno príklad z môjho vlastného života úprimne, že IT naozaj nie je moja domovská pôda. Napriek tomu všetkému, skrze učenie, počúvanie, napodobňovanie, získavanie informácií v tom odvetví dokážeš spustu vecí. Možno ešte viac, ako keby si to x rokov študovala a bola v tej bubline. Príklad otvorenosti pre zmenu. Áno.